Ahojte, zdravím vás. V dnešnom diele Finance News budem hovoriť o téme, od ktorú som už dlhšie avizoval a potreboval som sa na ňu aj psychicky pripraviť, aby som ju vedel správne komunikovať, niektoré konštanty a dáta si dôsledne premyslieť, pretože je to podľa mňa veľmi dôležitá téma, trošku kontroverzná a to je finančný plán pre podnikateľa. Poďme na to. Finančný plán pre zamestnanca je naozaj veľmi jednoduchá záležitosť. V zásade od prvej výplaty si človek musí vedieť odložiť peniaze bokom, minimálne 10% z príjmu. Potom trvá približne 30 až 40 rokov, kým budem mať aktíva v takej výške, aby som mal takú rentu, ktorá v plnej miere nahradí môj aktívny príjem. To znamená, že vďaka správnemu finančnému plánu nezbohatnem, respektíve spasívnie môj príjem. To je cieľom finančného plánu. Bezpečne pri minimálnom riziku dosiahnuť maximálnu istotu, že na dôchodku bude o mňa postarané a budem žiť z vlastných aktív. Na ceste k dôchodku ma čakajú riziká, ktoré sú objektívne a subjektívne. Subjektívne riziká sú také, že nedodržím svoj investičný horizont, spanikárim, spravím nejaké náhle výbery, napríklad môžem povedať príklad, že mám investičnú nehnuteľnosť, vo vlastnej bývam, zruším predám investičnú nehnuteľnosť aj vlastnú, aby som si kúpil parádne veľké bývanie, inak toto sa celkom často stane a posúvam sa opäť na začiatok finančného plánu. To znamená, aktíva som zamenil za pasíva. Toto je krok späť a sú to subjektívne riziká finančného plánu, ktoré viete eliminovať tým, že budete mať svojho finančného poradcu. Preto existujeme my a radíme vám, ako zbohatnúť. Objektívne riziká na ceste k finančného plánu sú nezávislé od vašej vôle. To sú smrť, vážne choroby, kritické choroby, invalidita, ťažké úrazy a ich trvalé následky a tak ďalej. A všetko, čo nezávislé od vašej vôle a môžete robiť všetko správne, ale existuje vyššia moc a tá vám v tom zabráni a tieto poisťujeme. Tieto riziká poisťujeme, respektíve ich finančné náklady za odmenu, za poistné, za odplatu, aby som bol aj legislatívne správny, presúvame na poisťovňu. Toto je v zásade finančný plán pre zamestnanca. Od prvého momentu investovať, byť dobre poistený a čím mám väčšie aktíva, o to menej mám poistnú potrebu, pretože moje aktíva tvoria tiež určitým zmyslom moje poistenie. O tomto som sa venoval viackrát a nie je to vôbec zložitá téma. Trošku zložitejšie je to pri podnikateľoch, pretože podnikatelia sa rozhodli, že radikálnym spôsobom zvýšia svoj životný štandard a zapákovali sa takým spôsobom, že začali nakupovať čas druhých ľudí. To je tiež inak svojím spôsobom to vieme považovať za páku, pretože používame čas druhých ľudí na dosiahnutie vlastného prospechu. To je zmyslom podnikania. Ale tuto by som to trochu rozlišoval na dva typy podnikateľov. Prvý príklad podnikateľov sú freelanceri. Tí môžu mať tiež svojich zamestnancov, ale v zásade cieľom freelancingu je viacej zarábať a budovať svoju šikovnosť, mať možno aj nejaké pomocné ruky, ale na rozdiel od druhej kategórie podnikateľov, to sú freelanceri, prvá kategória, druhá kategória sú business buildery, to znamená, že budujú biznis, tak cieľom business builderov je raz mať v podniku vlastný manažment, aby som tento podnik vedel predať, aby mal cenu, aby tá cena nebol som ja, čo je cieľom tých freelancerov, ale aby to bolo nezávislé odo mňa, aby som mal vybudovať svoje zastupiteľstvo, svoj manažment. Vrátim sa k freelancerom. Freelanceri, teda ich cieľom nie je vybudovať vlastné zastupiteľstvo, ale čo najviac zarobiť, veľmi legitímny cieľ. A častokrát, keď prechádzajú na živnosť a sú v tej úvodnej fáze, tak zarábajú alebo fakturujú superhrubú mzdu. To je ich cena práce. V zamestnaní dostávame čistú mzdu, zamestnávateľ musí vám vykázať aj hrubú mzdu, ale aj on má nejaké svoje náklady na to, že vás zamestnáva, a to je tzv. Superhrubá mzda. Živnostníci len prestupom na živnosť vlastne fakturujete a zarábate superhrubú mzdu, sa dá povedať. Preto výrazne skokovo vzrastie množstvo peňazí, ktoré sa zrazu pretečie cez vás účet, alebo sa obráti, od toho je slovo vlastne obrat, že sa obrátia peniaze cez účet. A v tomto prípade je dôležité povedať, že
máte podstatne nižšie sociálne, zdravotné zabezpečenie skoro také isté, ale podstatne nižšie sociálne zabezpečenie zo štátu. O to v tomto prípade je dôležitejšia životná poistka, aby ste ju mali. Musí byť podstatne väčšia ako životná poistka zamestnancov a taktiež aj investície musia byť väčšie ako sú investície zamestnancov, pretože ste išli do vyššieho levelu a potrebujete v tom vyššom leveli nielen viacej zarábať, ale aj viacej myslieť na svoje zabezpečenie. To je vlastne pre živnostníkov veľmi jednoduchý recept. Musia viacej investovať a potrebujú aj väčšie životné poistky. Je to podľa môjho názoru správne a keď porovnáme cenu komerčného zabezpečenia a verejného alebo sociálneho zabezpečenia zo sociálnej poisťovne, tak to vždycky bude vychádzať v prospech komerčného zabezpečenia. Čiže ten krok ekonomicky dáva veľký zmysel, ale je to niekedy dôležité aj pochopiť, že keď som prešiel z práce na živnosť a zrazu viacej fakturujem, musím mať väčšie životné poistenie a aj viacej investovať, pretože hrám už trošku finančne vyššiu ligu. Iný príklad a diametrálne rozdielný príklad, to bola kategória freelancerov alebo živnostníkov alebo samostatne zárobkovo činných osôb a iný príklad sú business buildery. To sú podnikatelia, ktorých cieľom je vybudovať firmu v takom stave, aby tá firma plne zastúpila ich, budujú svoje zastupiteľstvo. Ono to trvá samozrejme nejaký ten čas a nie všetci úspejú, ale čo je veľmi zaujímavé je, že treba povedať, že euro, ktoré vie tento business builder alebo majiteľ firmy alebo podnikateľ investovať do firmy versus investovať inde, sú dve rozdielne zhodnotenia. Vo firme toto 1 euro vie zhodnotiť podstatne lepšie a to je to, čo odporúčam aj business builderom, aby neinvestovali na finančných trhoch, ale aby proste investovali do firmy a investovali do svojich schopností tú firmu vybudovať, lebo oni idú akože naozaj, že skoro all in, že no, v podstate áno, z ekonomického pohľadu áno, tak aby tú hru vyhrali, aby to riziko minimalizovali, tak radšej nech investujú do rôznych kurzov, vzdelávaní, ako podnikať a tak ďalej. Ja neviem čoho všetkého možného, ale nech investujú do seba, aby boli schopní vybudovať tú firmu do takej miery, že tá firma bude ich najväčšie aktívum, ktoré ich zastupí. A teda u business builderov si myslím, že vo fáze budovania firmy ďaleko lepšie zhodnotenie majú, ak tie peniaze dávajú, reinvestujú späť vo firme, ako ich vyberajú a oddialujú tú myšlienku, lebo v zásade sa tým pádom ekonomicky správajú ako keby tí freelanceri. Čiže mám tak skrátene to hovorím, že podnikateľ by mal investovať všetko do firmy, až keď jeho dividendy sú 100 000 ročne, tak potom začneme investovať na finančných trhoch a už akože poriadne. Vtedy vlastne investície na finančných trhoch už nie sú investíciou za účelom vytvorenia si renty, ale za účelom stabilizácie renty, aby mali vlastne ďalší dôchodkový pilier, potom nakúpia nejaké investičné nehnuteľnosti. Čiže v zásade v tom prípade tie investície už nemajú cieľom, aby mi vytvorili dôchodok, ale aby mi ho stabilizovali. Čiže investície sú vlastne sa presúvajú do role poistenia, čo je z pohľadu financií zaujímavý moment pre mňa teda osobne určite. Ale pozor, aj business buildery na ceste k vybudovaniu biznisu podliehajú objektívnym rizikám. Subjektívne sú jasné, že to proste nedajú, že sa im to nepodarí a tie vedia znižovať investovaním do svojich schopností, aby to jednoducho dali. Takže oni najlepšie vedia, aké knihy majú čítať, oni najlepšie vedia, aké kurzy majú navštevovať a čo všetko robiť preto, aby sa stali úspešnými z pohľadu dosiahnutia toho cieľu, to je vybudovať firmu s môjim zastúpením. Ale tie objektívne rizika je potrebné poistiť a často sa stáva, že firmy s obratmi menších jednotiek stoviek tisíc už zabezpečujú veľmi kvalitný životný štandard pre ich majiteľov, ale ešte tí majitelia nemajú vybudované to zastúpenie úplne, že keby vypadli na rok, tak tá firma sa v zásade zrúti. A majiteľom týchto firiem odporúčam, aby mali akože fakt, že veľké poistenia, pretože majú vysoký životný štandard, ale ešte nízke krytie. A ten rozdiel medzi tým je práve tá poistná potreba. Čiže na ceste, kým ten biznis bude mať zastúpenie, odporúčam najmä kvalitné poistenie a investovať do firmy a do svojich schopností mať tie schopnosti tú firmu vybudovať s plnohodnotným môjim zastúpením. Ako náhle to je, tak investovať na finančných trhoch približne niekde od
1 milióna, 1,5 milióna obratu tá firma už začína mať zastúpenie. Bežne banky rátajú, že 10 až 20% z obratu je zisk pre majiteľa. To je zhruba množstvo peňazí, ktoré mu firma dokáže vygenerovať pod 10%. To asi není, to by bol asi veľmi zlý podnikateľ, alebo s veľmi nízko by mal tú ekonomiku v tej vlastnej firmy nastavenú, ale banky bežne rátajú s 10 až 20%. Preto si myslím, že takýto majiteľ by mal investovať v tomto momente začať s investíciami aspoň 100 000 ročne. A vtedy vlastne veľmi rýchlo to zapakujeme, ten jeho biznis takým spôsobom, že bude mu generovať ďalší vlastne dôchodkový pilier, bude mať skrze svojich investícií. Je to podstatne efektívnejší spôsob, ako v rozbehu firmy z nej odčerpávať peniaze a investovať 300-500 eur mesačne na finančných trhoch. To tým chcem povedať, že toto považujem za menej efektívne. Keď už som sa raz rozhodol ísť na cestu business buildera, tak to musím dotiahnuť a potrebujem k tomu poistenie a všetky peniaze investovať do toho najcennejšieho aktíva, moje zdravie a moja firma, respektíve moje schopnosti a moja firma, objektívne rizika presúvať na poisťovňu a keď to mám vybudované, veľmi rýchlo dobiehať ďalšie dôchodkové moje piliere a stabilizovať tú firmu, pretože aj to podnikateľské prostredie je nepredvídateľné a 20 rokov môže byť dobré a potom sa niečo prudko zomele a sa to všetko môže zrútiť. Žiaľ Bohu, aj také sú prípady, preto je v tejto fáze veľmi dôležité poistiť si môj životný štandard ďalšími dôchodkovými piliermi. Alebo byť na ceste freelancera a značne investovať už od začiatku a mať značné poistenia, ale v menšej miere, ako je to vlastne u tohto business buildera. Je to komplikovaná téma, nie úplne štandardný výklad finančného poradcu, ale musím dodať, že v zmysle zákona som finančným sprostredkovateľom, nie som finančným poradcom, pretože nie som platený priamo klientami na základe vystavenej faktúry, ale som platený z finančných inštitúcií, preto som finančným agentom alebo finančným sprostredkovateľom. De jure, de facto sa považujem za finančného poradcu, nie je to úplne štandardný názor, ale je profilovaný mojimi 18-ročnými skúsenosťami v oblasti finančníctva. Čiže odkaz pre podnikateľov, ktorí sa cítia v kategórii business builderov, investujte do seba, do svojej firmy a dobre sa poistíte. Ako náhle budete mať vybudované zastúpenie vo firme, to niekde čím skôr, potom investujte naozaj, že bomby, aby ste dobehli čas. Všetko dobré a na finančné zdravie.